Buď sám sebou. Jedna z najčastejších rád, ktoré počúvame v osobnom aj pracovnom živote. No, čo ak práve táto rada môže byť pre lídrov kontraproduktívna? Profesor Thomas Chamorro Premuzic, odborník na biznis psychológiu z University College London a Columbia University, tvrdí, že autenticita je v líderskom svete preceňovaná. Vo svojej novej knihe Don't Be Yourself, Why Authenticity is Overrated vysvetľuje, že cítiť sa autenticky neznamená, že nás ostatní vnímajú ako kompetentných alebo talentovaných. Autenticita síce môže zvyšovať sebavedomie, no niekedy nám bráni rozpoznať hranicu medzi obhajovaním vlastných hodnôt a zastupovaním záujmov tímu. A práve tu sa podľa Chamorro Premuzica začína problém mnohých moderných lídrov. Výskumy potvrdzujú, že flexibilita a schopnosť prispôsobiť sa iným ľuďom a situáciám sú v skutočnosti silnejším prediktorom efektívneho vedenia než samotná autenticita. Metaanalýza univerzity v Readingu ukázala, že lídri, ktorí dokážu cielene manažovať svoj dojem a správať sa podľa kontextu, teda vedia, kedy byť chameleónom, sú úspešnejší v úlohách aj vo vzťahoch. Inými slovami, nie vždy ide o to byť sám sebou, ale o to vedieť, kedy ja ustúpi do úzadia a kedy na prvé miesto nastúpi zodpovednosť voči druhým. Chamorro Premuzic hovorí, že lídri s psychologickou zrelosťou rozumejú, že len preto, že majú potrebu niečo povedať, ešte neznamená, že by to mali povedať. A paradoxne práve tým, že občas disciplinujeme svoju autenticitu, môžeme pôsobiť na ostatných dôveryhodnejšie a kompetentnejšie. Takže možno byť autentický znamená občas aj vedieť zahrať inú rolu,